Ninka je vďačná za každú sekundu s tým dieťaťom. Čo by sa mal urobiť preto, aby sme ten čas predĺžili? Nechcem, aby sme urobili nejakú hlúposť, ktorá nám zabráni pri novej adopcii. Miško, dnes by som chcela deťom povedať o tom bábätku. Ale ja si aj tak myslím, že by sme im mali povedať pravdu. Kamery práve v tejto časti mesta zachytili vaše auto. Tvár šoféra nedokážeme rozoznať, ale určite to bol muž. Nech sa s ním už proste stalo čokoľvek. Ničil ma. Ninka, ak sa nám napriek tomu všetkému nepodarí Filipka získať, dokáže sa ho zdať? Posledný krát. Pokračovanie nového pôvodného dramatického seriálu RTVS. Emma sa stále nenašla. Už nemáme komu zavolať, my musíme ísť na políciu. Hniezdo. V premiére v nedeľu o 20:30 na Jednotke.